Dobré ráno, dobré ráno, slováci, slovenky, občania Slovenskej republiky. Pozrieme sa na to, čo nám dal minulý týždeň. Tak, náš multiotecko Boris Kolár, mimochodom 13. dieťa na svete. A chcem sa vás spýtať, viete prečo Boris Kolár vystriedal toľko žien? No pretože Boris Kolovár hľadal toho pravého. Nenašiel ho ani v Tránske Paris, ale veď v pohode. Takže náš Borisko Kolár vo veľkom začal propagovať nájomné bývanie. Dokonca mi táto reklama vyskočila už aj na YouTube. Skoro som chcel grcať. Áno, je to najväčšie klamstvo zatiaľ v histórii Slovenska. Už som sa k tomu niekoľkokrát vyjadroval, vyjadrím sa aj dnes. 40% finančných prostriedkov prispieje Slovenská republika súkromným spoločnostiam, ktoré budú prenajímať tieto nájomné byty občanom Slovenskej republiky a po 20 rokoch ostanú tieto nájomné byty vo vlastníctve zahraničných, prevažne zahraničných súkromných spoločností, ako je napríklad Viena Insures Group, a samozrejme aj Slovákom niektorým, ako napríklad Paulinka Matovičová. Dám svoju hlavu na to, že Pavlina Matovičová prerába svoje nehnuteľnosti v Trnave, ako je hotel Trnaván a ubytovňa na Kolárovej ulici na tieto nájomné byty. Priatelia, som o tom presvedčený. Takže áno, jediný, kto na tom zarobí, bude možno Boris Kolár, pretože ako sa to rozpráva v sme rodina? Mala domov? 10%? Tak, ale veď, priatelia, to uvidí budúcnosť. Ďalšia vec, ktorá nastala, bolo Roberta Fica, predsedu smeru SSD, vyhlásila Ukrajina za nepriateľa. To, že bol Robert Fico na dovolenke a slovenská sledovačka ho sleduje ešte aj v zahraničí, nad tým sa už nepozastavíme. Ale Robert, mám pre teba dobrú správu. Už nie si top jednotkov hľadačiku uh, Igora Matoviča. Igor Matovič má teraz iný problém. Takže Daniel Lipšica sa bude musieť pozrieť na SAS, ale to neskôr. Tej Ukrajine priatelia, to, že nás Ukrajina okradala v minulosti Slovenskú republiku o plyn, to všetci vieme. A čo nám dala Ukrajina? Včera som pozeral správy a okolo 90 tisíc občanov Ukrajiny na Slovensku. Super. Nič zlom, ale týchto 90 tisíc občanov Slovenskej republiky, ktorí jeden jediný deň nerobili na Slovensku, majú lepšie životné podmienky ako napríklad dôchodcovia, ktorí 40-50 rokov odrobili a musia žiaľ na Slovensku žiť v takých podmienkach, akých žijú. Už som minule spomínal 2 eurá na deň má dôchodkynia na stravu. Možno by sa to páčilo aj týmto našim žltomodrým kamarátom, keby dostávali 2 eurá na deň. A keď už rozprávame o týchto žlto-modrých, tak mám kamarátku, ktorá má kozmetický salón, robia tam nechty, pedikúru a čo ja viem čo. A vo veľkej viere zamestnala pred dvoma mesiacmi občianku Ukrajiny. To, že táto občianka moc robiť nechcela, ale plát brala, to je vedľajšie. Prvý mesiac to tolerovala, druhý mesiac to tolerovala. Ale keď, keď jej Ukrajinka zatrepala, pretože Ukrajinci väčšinou rozprávajú svojim jazykom. A keď jej Ukrajinka zatrepala, že niečo na ňu rozpráva po ukrajinské, na ňu však ja nerozumiem, tak Ukrajinka je na to zatrepala. Som tu už dva mesiace, už si sa mohla naučiť po ukrajinsky. Dobre počujete. Tak ona ju zamestná, ona jej dá plat a Ukrajinka je zatrepe, že však nauca ukrajinsky. To kde sme? Ale áno. A to není jeden, jeden jediný príklad toho, ako tu u nás na Slovensku žijú. Mimochodom, Slovenská informačná služba, Informovala vo, vo, vo svojej verejnej správe, že na Slovensku vzniká alebo bol pokus vzniknúť ruskojazyčnej mafie. Ruskojazyčná mafia, neviem prečo nenapísali priamo, že na Slovensku chcela vzniknúť odnož ukrajinskej mafie. Sice aj ukrajinčina je ruský, alebo respektíve patrí do ruských jazykov. Takže áno, priatelia, toto nám dáva Ukrajina chceli vytvoriť na Slovensku mafiu, ktorá, ktorá, by tu bola. Ďakujeme. Náš opičák Jarko náť ide darovať naše tanky T-72, ktoré sú jedny z najkvalitnejších tankov na svete, na Ukrajinu. A na oplátku dostaneme z Nemecka, myslím, že sa volajú tie tanky Pantery. A dostaneme to v takom pomere, že Slovenská republika odovzdá 3 T-72 na Ukrajinu a dostane za tieto 3 pantery teda za tieto 3 T-72 dostane až 2 pantery. Dokonca to malo byť takým štýlom riešené, len Jarkonať to výbuková úplne najlepšie, že proste že za 2 za T-72 by sme dostali jeden panter. Ale to sa Jarkovi, Náďovi nepáčilo a spravil s tými dohodu, že za 3 T-72 dostaneme 2. Super, Jaro. Ty si úplný pán. Ty si normálne dokonalý minister obrany. Rozdrbávaš slovenskú armádu tak, ako nikto nikdy predtým. A stavím sa, že ty by si najradšej poslal slovenských vojakov bojovať na Ukrajinu. To si ty, Jaroslav Nať. Pretože, jak to prezidentka povedala, Slovensko je Ukrajina. Ďalšia taká periodička, priatelia, krúpa vyskočil z Titaniku Olano a prešiel do SAS. Nebojte sa, pomsta Igora Matoviča bude sladká. A jak som včera aj spomínal, na mieste Richarda Sulika by som si už trvanlivé mlieko nekupoval, a nepomôže mu ani zdrhnúť do Austrálie, pretože Igor Matovič je neskutočne pomstychtivý a pomsta Igora Matoviča tá bude pekná. Uvidíme, čo spraví tento týždeň, či sa nájdú ešte ďalšie ovečky, ktoré budú mať odvahu prestúpiť do SAS, ako napríklad Stančík. Však neboj sa, mlad, tí, mlad, ešte, e, tí mladučky, neboj sa, nič sa nestalo Krupovi, nestane sa ani tebe zatiaľ. Takže priatelia, áno, sas sa snaží rozvrátiť Olano, celkom dobre sa jej to darí. A ja sa divím, Saska vypovedala koaličnú zmluvu už asi pred troma týždňami, ale ich ministri budú brať ešte ďalšie dva mesiace plat. To akože čo, dali vypovednú do, uh, lehotu, alebo jak to mám chápať? Takže pekný deň prajem a uvidíme, čo do budúcnosti Slovenská republika. Mimochodom, priatelia, ešte stále sa zbierajú podpisy na referendum. Už je cez 350 tisíc, ale potrebujeme ich viacej. Ja by som bol najrečie, keby ich bolo milión, ale bude stačiť aj 600 tisíc. A priatelia, ja pri tom zbere podpisov počujem, čo si myslíte. Takže pozdravujem vás, prajem vám pekný deň a Slovensko nikdy nebude Ukrajina a referendum ide už pomaly do finále, ešte dva týždne pravdepodobne bude, do 15. Takže priatelia, ktorí ste nepodpísali, podpísať, poslať a... Treba osloviť susedov. Hárok si môžete zobrať na hoci ktorej strane v kancelárii Smeru SSD. Si môžete zobrať koľko chcete hárkov a priniesť ich tam vypísané. V stredu budeme v Pezinku zbierať podpisy pred nejakým nákupným centrom. Dám vám vedieť, kde, kedy, ako. A aj tento týždeň budeme zbierať podpisy na referendum, priateľia. Pekný deň.